No, pero ja kvôli tomuto nepôjdem kúpiť video. Chceš? Aj nie, nie som v obrede. Naproti alkoholické to si volať. No. Dávaj. Kotiete. No ale ty si aj zaparený, akože to ide? No ja čakám stále borčicku. Dám aj aké si také tempo. Ešte pomalšie ako ja. A vy ste boli zaparení? No. Vlastne. Čo aj sme. Bezmi hore. Už koľko si tu pôjde? Oto sa, pani. Nie, tu aj. Ty je zima, ty nemáš sa predstaviť. Poďte mi. Tam je to tam, je to tam.